tu vyzvaňová. Aha. Vy. Pozri, čo spravili zas. Boha, 10. raz ma vytopili, aha. Ty svinia, vyjebaná! Aj, to je! Na vedro zabak! No a toto bude robiť dokedy? Dokedy to bude robiť? Svinia! Nožom ho zabijem, bodákom. Opitého kokota. Hotovo to povedal. Aha, pozri sa, samý mravec chodí po byte. Jo, ja vím. Ach ty kurva vyjebaná, ty špina. Čo je jebnutý? Jebe mu kurvu vyjebanú! Ja ich v noci podspálim z horia! Pozri, čo spravili zas! Ty svinia! Pomoc! Taťko Šmoulu, pomoc! Hned toho Šmoulu pusť! Co sa dejú veci tuto? Jasne! Už běžím! Jebe ja váď! Boha skurle! Vyjebané! Najebaného! Svine vyjebané! Toto keď bude robiť tá kurva? Toto som ešte nevidel. To robia naprotiveň. Chytí mi vyjebe do kojtanera! Všetky! Svine vyjebané! Co sa dejú veci tuto? Ježiš Mária, aha, čo je tu? Ja budem malúvať! Opravdu? Opravdu? Au! Áno! No zajtra ideme hygienikom. Toto robia Šarinovci, ideme hygienikom. O 9:00! No vidíš to a toto ti bude se mnou robiť. Boha, nevadí, ja mám 54 rokov, ale vy doplatíte na mňa. A jebenia vášho Boha, čo vy robíte se mnou? Holiť sa idem. Hej, sa, budeme meso žrať. Konzervy. Poď do piče odtiaľto. Kurva, vy zhoríte do rána. No pozri, čo tu je. No ja idem mestský policajt tu zavolať. Lebo vzdokýňa! Gargameli, ty nám zachráníš život. Neskriekaj! Keď som na chodbe! No pozri, nie. Ale Gargameli, předtím si nikdy náš kamarád nebyl. Jo, vždycky si býval zlý, zlomyslný čarodej. No teda toto som nevidel. No teda Henžo je kokot, dôkota starý, ale toto sa mi ho nemôže stať. Tak to len debil môže spraviť toto. Si z materi robíš, nie som mňa. Ty krava vyjebaná. Ty hajzelka vyjebaná. Ty sviňa vyjebaná. Sviňavá.